Oslovil ma môj starý dobrý priateľ ohľadom takéhoto stroja, že by trošku potreboval nejakú tú starostlivosť a maličko ho dostať nejako do nejakého stavu. Je vidieť, že chudák si vytrpel dobrá za posledných 20-30 rokov. Trošku nejaké preliačiny, chyba na mante na hore. A ten zbytok zistíme asi len, keď si ho dáme pod nejaké napätie. Tak tam hodím ten môj známy E-čnúr igen. Natočíme normálne ako vstupy. Ako toto je poctivý kus stroja. Toto nie je plastový bod. Toto je proste hrubá sila. I keď ešte nie je tá najhrubšia, hej. Ale myslím si, že toto sú stroje, čo prežijú ešte aj rok 3000. A pozrime sa tak zbežne, že čo to je zač. Vyzerá byť naozaj aj tým, čo tu píšu, že sú tu štyrie produktory v dvojpásmovom prevedení. Máme toto, tieto veľmetre. Ja nemám ani jeden kazeťák s veľmetrami. Ja mám iba letky. Ja už som ultramoderný, bohužiaľ. Mrzí ma, dakedy sa hádam, dačo vyskytne a dačo mi urobí radosť časom. Uvidíme. A potom tu máme nejakú tú mechaniku, ale tá vyzerá byť ešte klasická. Ja neviem, ja tak iba zľahka skúsim pozrieť dačo na internete, možno tam dačo bude. Čo toto bude? Koniec 70-tych? Začiatok 80-tych rokov? Predpoklad? A hore máme čo? Za bezpečnosť. Hore máme v jednom rohu prepínanie východná západná norma FM-ko, stereo mono, chromoxid normál páska, balans, hore prepínanie, kazeta, rádio a sleep, to ani neviem, o čo tady šlo, ale to si zistíme. A potom tu máme normálne, že kazeťák, pauza, pretáčanie, nahrávanie, stopka, vyhadzovanie pásky, basy, výšky, hlasitosť a rozsahy v rádiu. Krátke vlny, VKV, krátke a stredné. A chýbajúca anténa trošku, no trošku nám tam chýba anténa, čo už. Normálne máte dvojicu ladiacich, či východná alebo západná norma. A taký celkom pekný dizajn tej doby, proste tak toto bolo. Ó, páska sa vyhadzuje, lenže tá zje všetko okrem brusných kotúčov, aj to iba do priemeru 116. Ale máme tu počítadlo s nulovaním, máme tu nejaký prepínač, že levermeter a baterka plus tuning, vyladenie asi rádia. Dvojica mikrofónov po stranách. Čo ja ti vím, Karle? No to vyzerá celkom solidne, ako takto, ako stroj to bol dobrý. Fakt s týmto sa dalo nahrávať, s týmto sa dalo robiť čokoľvek. Externé mikrofóny, interné sú z čela, nejaký združený 5 kolík, podľa mňa vstupno-výstupný, externé reproduktory, keď na baterky nechýba, inak tam ide 6 šulkov. Už takto je celkom zaujímavo ťažký a s tými 6 šulkami to musel byť riadna vec toto. To je úplne vážny problém toto. Plus vstup na anténu na krát BKVčka, taký klasický. A čo to je za model? Model Hitachi TRK 8170K. 220 V. Rozsahy 9 V šulky, 10 W odber, made in Japan, není o čom. Tak ja by som navrhoval, asi v prvom kole by sme si ho mali skúsiť zapnúť, aby sme vedeli aspoň s čím máme tú česť. Máme to pod napätím, teraz je prepnutý na kazetu, no toto by som tomu až tak veľa nedával, ale to nikdy nehovor, nikdy. Skúsim si dať play. Si predstavte, normálne sa točí na mňa, drbne. Normálne. Tak, dobre.
tak to si ma prekvapil trošku. Pretáčanie, jedna strana ide, druhá strana ide, pauza ide. Nemáme o čom tam, len založiť pásku a užívať si, nie? A keby som dajakú mal pri sebe, ale nemám, no. No nemám, no. Tak dajakú donesiem. Potom tu máme prepínanie na rádio. Teraz sme na západnej norme. Takže ideme. To normálne je sprevodované, ten mechanizmus. Proste je klobúk dole tomu, čo to vynašiel. Dokážu preprogramovať mozog. Zoberme si, že nemám anténu. Čiže ten tunér nebude úplne na zahodenie, ako nám ide hlasitosť. Mono. Preto sú správy plné negatívnych informácií. Stereo. Preto máme tendenciu nejaký ten indikátor. Dnes počas dňa negatívne zažili, pretože ono sa to vyvinulo práve preto, aby sme tie negatívne veci na nej nezabudli, dobre si ich pamätali a potom sa im v budúcnosti. Máme basy. Lenže vďačnosť dokáže robiť to, že ako náhle ja som schopný si všímať aj veci počas dňa, ktoré boli pozitívne. Vypichnúť si ich, a môžu to byť drobnosti, tak práve týmto dokážem preramcovať. Ale inak má celkom pekné podanie. Ale aké by som nepočul jeden reprát. A už to počujem, jak málo stačilo. To bude asi úplne čistúčké, jo, to bude paráda. V tej chvíli tá myseľ začne filtrovať informácie a hľadať informácie, ktoré sú pre mňa... Inak na to, že som ledva na jednotke, to dokáže urobiť dobrý DJ, no. Proste paráda. Takže, ja neviem. Ideme ešte po tú pásku, aby sme si boli na istom, že čo za zvuky vy ľudí. Ale vlastne, keď tak pozriem na neho, že aký máme pruser. Pruser je maličko deformované čelo. Možno to budem vedieť vyrovnať bez nejakého poškodenia, keď to bude mať v ruke. Takisto, zajdené tieto plasty, ale fest. To treba to preleštiť. Akurát pozerám, že čo on je dvieka, tento plast je chytaný takou kódovkou, ako bezpečnostná šroba. Dakedy som to povoloval takými ihlami. Dvojica ihiel a vytočiť. No uvidíme, ak to pôjde. Na to je originál kľúč. Určite ja mám, hej. A trošku očistiť, aby nevyzeral ako chudák nejaký vydedený. A zbytok by nám mohla ukázať to vnútro, tak ideme ja po tú pásku. No, niečo som našiel. Za to chudera je taká znivočená do prčic, budem si musieť nahrať novú. To je iné zaseknutie, to nevypadne ani keď bolo zemetrasenie. Inak aj otáčky by sa zdalo, že sedia celkom dobre. Ale cítim také zahohňanie, nastavenie hlavy, možno hlava je tak zjetá, chudera. Ale pritlačné mechanizmy vyzerajú byť v pohode, lebo nevidím nejaký veľký problém. A väčšinou na klavíru si všimnete všetko, čo treba. Pretáča. Dopredu áno, dozadu nie. Uvidíme, možno nejaké trece obloženie, čokoľvek, lebo bez kazety to išlo a s kazetou to nejde. Áno, tá mechanika môže byť za tie roky aj trošku zatohnutá. Dobre, takže najlepšie bude, keď si ho zľahka oddeklujeme. Ja si urobím nejakú ľahkú dokumentáciu oddeklovania. Aby som potom vedel ho aj niekedy aj zložiť možno, ako nebude od veci. Ja možno mu z toho spravím aspoň Walkman, keď už nič. A toto by sme ešte spravili, lebo to je to najmenej, ja mám na Maryho vyslovene slabosť a proste urobiť radosť niekomu aj s takouto vecou je parádna, parádny pocit. Dobre. Tak, horsa do nášho hitachy. Základ by mal byť povolený, ako aj v predchádzajúcom videu. Aspoň
urobím taký ľahký náhľad, čo odkiaľ a kam a kade. Chvála Bohu, tuto nie je také zložité. Tu v základe sú použité rovnaké šroby o rovnakej dĺžky. Niečo takéto malé. Potom je tu jedna zákernica v strede, tak nenápadne vsunutá, ale tá už nejde cez hlavný základ, ale je tak pomimo. A plus štandardne metrický závit anténa. To som aj nemusel dávať dole, ale dal som. Potom tu máme tú východnú normu, hlavný ladiaci, inak si zoberte, ak ich spevňovali. To nie je len taký plastik, že vám to odíde raz, dva. A toto je to, čo je na opačnej strane. A to obhospodaruje jak to BKVčko, ale aj KVčko. A tu dnuka je prevodový mechanizmus, aby ste si vedeli poradiť aj s tými krátkými vlnami. Plus je také ľahké vybratie na točenie, inak skúšal som to. No, neviem, či my Európania máme trošku väčšie palce ako tí súdruhovia z Japonska. Z Laponska, no. Ale mne tam prst takto pekne nezaskočil. Dobre. Takže máme aj toto dole. No a ostatok tam nie je o čom. To je spevňované na koncoch. Proste to nemá dôvod neísť. A už ma ten telefón začína pomaličky žrať. Ale dobre. Takže máme tieto šrobočky. Nie málo, nie veľa, tak akurát. Dobre, keď vám aj zostanú, hej, ešte sa môžu dakedy zísť akomu, keď z toho bude skladať naspäť niečo, čo je použiteľné. A vlastne už len zľahka to odchýliť od seba. Uvidíme, kde sa to rozpadne, lebo ani ja neviem, ak je to skladané. Ono vyzerá, že tento diel je vsúvaný dnuka. Takže teoreticky by to malo ísť, ale to jedna je teória a druhá je prax. Takže uvidíme. Otvoríme si dvierka. Idem sa ja pohrať s tým, lebo ak to zlámem online, tak to bude dobrý blbec, čo? Dobre, tak ja idem. A čo som tu ešte objavil? Uj. Hrúza, strach. 5846 korún československých. Krci, to je iné dielo. To z druhej ruky akože, hej. Fú, inak nedivím sa, hej. Lebo trošku je to iné, hej, aj ako ten náš Kondorik, to je len taká lastovička oproti tomuto. A možno ešte nejaká šrobočka niekde, ale nie, ale tuto vidíme, kde pak to asi drží a odkiaľ by to bolo začať opatrne rozlúskávať. Tak ho idem skúsiť rozlúsknúť. Tak, po vymontovaní ešte dvojice šrob, ktoré mi nejako unikli, tak by to mohlo ísť dole. V prvom rade nikdy nestrácať hlavu a nepoužívať svaly, lebo čo človek zlomí, to Boh už nespojí, to už ani Pán Boh nespojí. A tak sa mi zdá, že ešte sme nevyhrali v tomto tu kole. Joj, to je katastrofa. Budem si musieť dačo podložiť, zvaliť si ho, lebo takto je to také nebezpečné. Nakoniec som si ho zvalil na nohy a už to išlo. Takže máme dokonca šnúrka akonová, používajú dobrý materiál, toto vydrží. Juuu, nejaké tie zbytočnosti sa nám chcú odtrhnúť, ja neviem, na čo to tam dávali, to je prepojená anténou, potom tu máme prepojená anténu a potom tu máme nejaký transformátor. V prvom rade si dám dole prepojená anténu. A to by malo byť tiež na napichovačky, áno, správne. Jedna, druhá sú pod sebou. Nejaká iná v okolí nie, už iba vnútorný prepoj, takže to by som si mohol zapamätať. Potom tu máme prepoj na túto anténu našu, jednu jedinú. Tá je tiež rozkladácia. Čú, toto dobre vymysleli inak. No a máme tu dvojicu káblov, z ktorých si už budeme musieť trošku dávať bacha na to, lebo no, takedy zle znáša, aj keď ja mám pocit, že usmerňovač je až na doske, tam nie je tu. Vyzerá to tak, síce tu je niečo také divné, no je to divné celé. Dobre. Takže čierna nám ide úplne ku kraju. Toto máme tiež také napichovačky na plošáku. A
vyťahneme si ju von toho času, hej. Správne, jeden kus čiernej je vonka a tam aj dačo píše, že F1 a tuto je F8, no tak je to tak ako za sebou 1, 8, 10, 12, hej. Ale červená na F8 je už na kruhovom pine a tento tu je na pozdĺžnom, takže oni to nemôžem povedať, že by to takto nedomyslel, hej, tieto detaily. Dobre, no je to poctivý kus roboty, ako poctivý kus mechaniky. Čo si budeme vraviť, pozrite, to je nádhera. Dokonca mám pocit, že v tom nikto nelustroval sa. Juj, takéto veci sú za odmenu inak. Toto už nie je práca, toto už je odmena. Máme tu nejaké filtračné veci. Toto tu je čo? 1000 mikro. Tu budú, podľa mňa, to je dvojica zosilovačov. LA4102. Takým ľahkým výstupom, akože chladič, akože plno prachu, bordelu, špiny, radiomagnetofón, časť 1, a toto tu, to je časť 2, to je VKV, ale to je východná norma, tak to odsťahovali, úplne uvidedili, takže nevyzerá to úplne, že by to musela byť katastrofa. Ako ja mám normálne, že nemám úplne zlý pocit, mám taký stredne zmiešaný a budeme musieť hodne točiť, aby sme sa nevytočili potom, keď to budeme skladať. Lebo ja neviem, hľadal som nejaký manuál, niečo som hľadal, neašiel som nič. Tak len zobrať mobil a urobiť ľahkú dokumentáciu týchto farebných vodičov versus tieto ostatné, ale normálne aj popis na plošáku, že orange, black, brown, white, paráda, pink. To nemusíme ani popis robiť. A druhé strany, no tak tam už to tak nedošlo až tak, hej, no tak nevyšlo úplne. Ale nevadí. Ľahká fotka ešte nikoho nezabila, mňa obzvláštne. A jedno je fakt, že musím ho odstrojiť. Takže musíme stiahnuť túto časť s rádiom, zosilovačom, predzosilovačom plus nejaký záznamový dole. A by sme mali prístup k tej mechanike, lebo tá nás zaujíma ako prvá. Svojím spôsobom, keď to pojmeme takým ľahkým štýlom, tak toto všetko musí ísť von. Tuto nesmie ostať nič. Lebo inak sa nevieme povenovať už potom tej aj takej trošku výzáži. Aj to oko chce vidieť niečo. Ľahké vyleštenie. Ja aspoň dúfam, že nám povolí preleštiť túto časť. Určite to nechcem meniť. Nie, že by to bolo nemožné. Aj vymeniť sa dá v určitých normálnych normách. Pochybujem, hej, že bude zabrosovaný. Ale jak je ten povrch iba spredu alebo znútra zažotnutý, tak to berem. Ak je to zažotnuté chemicky, že proste zdegradoval ten plast, tak bohužiaľ sa tomu vraví. No uvidíme. Sranda je, že indikátor hnie. Tie sú v pohode. Čo teraz, ak to teraz? Ja by som to tak najjednoduchšie, aby som si nenarobil robotu väčšiu, ako musí byť. Určite je treba zložiť tú dosku. Dobre, idem ja pofotiť tú dosku, tie prepoje jednotlivé a všetky tie veci, ktoré by nám mohli ostať v ruke. Aby keď nám ostanú v ruke, sme z toho neboli mierne vykolajení. A uvidíme, no. To je tiež zaujímavý mechanizmus. Jeden. Ale je to už také zajdené trošku. Sranda, že to je prepínač vonových rozsahov a je tuto masknutý. Ako nie je možnosť k nemu prístupu zvonka, ale nie je problém ho si prepnúť následne aj pri oživovačke. Dobre. Idem fotiť. Viac menej. Hádam úspešne, alebo čo.
Môžeme pokračovať s ďalšou drobnosťou. Tuto máme sledge rope, ktoré nám to držia. Aspoň tú základnú časť. Takisto som dofotil prepoje. No je to také krúci, treba si dať veľký pozor. Lebo ak si to urobíte, tak to budete mať. A tak sa následne nabavíte. Takže netreba to podceniť, netreba to preceniť. Nie je to zas, že by som rozoberal jadrovú elektráreň, hej. Ale treba mať trošku cit. Netreba to zbytočne podceňovať, lebo sa potom už z toho nedostanete. Dobre, idem to skúsiť nejako vyklopiť. No, vyzerá to byť, že toto tu by mohla byť aj, hádam, aj by mohla. Asi týmto štýlom začína aj končí. Káblikom je nejaká, no, je orientovaný. Nepocenili to. A už by to normálne malo ísť, že trošku, že do boku. Alebo ešte nie. Ešte je tu niečo, čo by sme mohli otrhnúť. Takto skoro. Ešte je tu všetko, čo môžeme otrhnúť. Fú. Hlavne s citem, jo? S citem pro detail. Tuto ešte máme aj náhon. Lebo tu je prevod vlastne vonka na ten ladiaci a tu je ladiaci, čo je na doska. Toto by šlo, toto opatrne, toto by pôjde. To skvačíme z takých provizorných úchytov. Ty pod nás späť. A svojím spôsobom mali by sme tu mať tú zadnú časť. Ono možno sa to dá obiť kvačiť celé, ale to by nebolo ono, keby som to nerozobral do šrobky. Ale už tu vidím, joj, toto je iný macher. Krci, to je úplne odačom iná mechanika. I keď sa mi zdá, že má mierne tak naklonené koliesko, možno je to zámer, možno je to chyba. Uvidíme. Zotrvák. Keď roztočíte, to už nezastaví nikto. Tomuto sa hovorí, že o zubenie. Nie je takým tým chudáčikom, malým, drobným, rozpadávajúcim sa. Ale jedno je fakt, že je to fest zasvinené. No nič. Budem musieť ak opatrne ten rám okolo toho vyťahnuť vonka. Aspoň zistím, ako sa to vyťahuje vonka. A môžeme pokračovať. No, čo rozmýšľam, hodím ešte aj tieto prepínače tu. Tam je kovový skelet jak na regulátor balansu, ktorý bol inak vadný. Pretáčal sa. Kruci, to sa dobre rozoberá, len ja musím rátať s tým, že to budem musieť niekedy možno aj zložiť. Keď nič, tak kúpim niečo od Vietnamcov, ešte dačo by mohli mať. Aspoň na dieli, nie? Inak neviem, ale keď tak kúknem na tie remienky, sú vyťahané, to je bez slov. Ale kruci, do posledného dýchu môže byť, že Dak tomu už venoval nejakú tú starostlivosť v tých rokoch. Možno hej, možno nie. Uvidíme. Tých hrmienkov je tam inak požehnanie. A práve si nemyslím, ešte z tých plochých by som mohol mať, ale už tie hrubšie dvojky, trojky, neviem, či mám. To budem musieť asi objednať, krupci. Dobre. Tak idem ja sa pobaviť s touto tú časťou, lebo toto tu nemôže takto držať. My kamaráti nebudeme asi. Zadný plast by možno aj mohol ísť dole. Ešte jedna schovaná šrobka tu. Jeden taký združený uchyt káblov a fixácie zadku tu. Si odložíme tieto. Sú čierne. Máme rozlišovacú schopnosť. To není rasizmus, toto ešte zatiaľ nie. A potom si dáme dole toto. Ej, aj tuto je niečo, čo ešte z boku fixuje káble, aby sa to nemotalo kajetade po tej mechanike. Má tiež svoj dôvod.
To budem musieť napíchať naspäť. No, tuto máme hladiaci prevod. Proste fantázia, no. Takisto fixácia káblov. Takýmito spôsobmi oni to vlastne udelili im smer, aby sa to naozaj netúvalo, ale podľa tej väzby ja mám pocit, že už to niekedy niekto, niekedy pred 100 000 rokmi už to niekto riešil. A už sa nám tu ukazujú normálne reproduktory. Malý výškač, 8 ohmov, 3 W, made in Korea, no. Tak je to korejský Hitachi, ale už hlavný nejaký stredobas v zátvorke je 3,2 ohmov, 3 W, max 5 W, Japan. Zdarma, no. Tak tú Koreu nechali na pokoji, tak im urobila aspoň toto, no. No, no, a teraz čo? Teraz by bolo zistiť, čo ďalej. Ako sa s ním ďalej vysporiadať. Ja by som povedal, že asi aj táto časť musí ísť preč a následne vieme vyťahnuť vonka tú mechaniku. Tá má, inak vyzerá to tak, že neboli úplne blbí, takže vnútorné šrobky sú všetky čiernené, sú čierne. No dobré. A potom ešte také príslušenstvo doplnkové, prestupná slúchadka. Dole máme analógy, vybudenie. No a následne ešte reproduktory a takovýhle typ blúdy. A ja si myslím, že by to mohlo byť vonka. Musíme to odstrojiť, musí to ostať čisté. Bohužiaľ, aby sme sa dostali ku všetkému. Zatiaľ to bude pôsobiť blbo, ale šanca je, niekto raz zloží a bude mať veľkú radosť. No, zatiaľ to ide celkom pekne, čo do železa. Do železa nie, čo do farbníkov tak osobitne. Takže toto tu nám držala dvojica šrob a prvé šroby, čo nemali na čierne, nie, hej, už nevydalo, zase rozpočet bol obmedzený. Sú klasické, ale zase tou dĺžková veľkosťou sú výrazné voči tým ostatným. Odložíme do spoločného neho. Čo tu máme ešte? Máme tu nejaký mikrák. To sú už prepojené na kazetovú mechaniku. Takisto tu dole vidím, že tá modrá proste je to spínač na kazetovej mechanike. Tu máme obloženia naše obľúbené. Ako tu bude dosť roboty. Tu sa má pržinka. To už nevedeli, jak využiť, tak toto by mohlo ísť dole, podľa mňa. Ani tak s citom a s rozumom. No, no poď. Poď, môj, poď. Dole, neboj sa. Nič ti nespravím, aspoň dobre, nie? To je fajn. Toto tu bol inak mikrák z druhej strany, čo sme odpájali. No. A už je tu vlastne len táto tunerová časť. A tá je takisto fixovaná, to je pár šrob. Tak ho zhodím a odklopím, nech to máme všetko v cajku. A potom už vlastne, už by sme mali mať pomaličký prístup. Oj, veľmi opatrne tuto, lebo už som si zhodil náhon, nechťac. Ale ako nie nárokom, hej, zatiaľ. Už len to potrebujeme, ja nemám čo robiť takto po večeru, iba špekulovať, ak má byť náhon na tomto tu. PKVčko. A ešte k tomu, to sú tie naše dôležité, nie tieto, čo doteraz sme riešili. Tak je úžasné, ako ľahučko ho dokážete zhodiť a ako ťažko ho dokážete nahodiť. Proste to je hneď cítiť ten japonský duch. Fajn, nahodím si šnurku, aby som mu nezabudol. Aby sme to nestratili úplne, lebo potom už len zábava začne a srandy kopec. A zhodím celý ten VKV diel preč, bude prič a možno mechanika, reproduktory a tak, veď uvidím. Keď bude niečo také záživné, tak vám to aj ukážem. Toto je tiež také nezáživné, ale ukázal som, hej. No, zase niečo nezáživné. Dôležitý je aj ten postup, keď to dakedy budete rozoberať. Ja osobne som si zvykol. Keď neviem, do čoho lezem,
Nemám ku tomu servisák, nezabudnúť, nafotiť. Lebo aj fotka, ktorú si myslíte, že úplne o ničom, hej, tak zase na druhú stranu nie je krajinky, hej, ani mačičky, ale dobre by bolo aj ten magnetofón sem tam zachytiť v tom zábere, aspoň tak zľahka. A ja si to ukladám tak, ak to následne budem potrebovať si zložiť na ten stôl, keď to budem znova ukladať, no. Tuto napríklad bola dvojica uchytov, takisto čierne šrobky. A tretia šrobka, nešťastnica, bola maskovaná, lebo už im nevydalo, viete, diery sú drahé v poslednej dobe, tak využili jednu časť uchytu reproduktora. Takže máme toto, máme tamto. No už nám to nejak mimoriadne veľa nezbýva. A už to bude čím ďalej náročnejšie, lebo už ideme robiť s takými vecami, ktoré keď raz prederavíte, druhý už nezoženete. A celkom pekný zvuk to malo inak. Toto mi inak pripadajú tie kvázi v zátvorke vyškače ako tie tonsily. Čo boli, ja neviem, kde som to videl, v Kondorovi to bolo použité, alebo kde. Tiež uzavretý celo a taký zvláštny, ale veľmi príjemný zvuk to má. Už odtrhnem aj kameru za chvíľu. Dobre. Veľmi uvažujem, či si zložiť mechaniku, alebo jak by sme postupovali teraz, aby sme mali nejakú hlavu a petu v tom všetkom. Ono už keď to bude na stole rozložené, už to bude sa čítať, že ako, jak to autor vymyslel a ak to má byť. Ale nie je zlé to robiť tak, aby ste nerobili škodu väčšiu, ako bola na začiatku. Tuto mechanika je koľko toho? Jedna, druhá šrobka, tretia, štvrtá a potom máme veometre 1, 2. No, škoda, že to nie je odpínateľné úplne, hej. Tá mechanika, kebyže sa dá vybrať vonka len tak, že cvak, cvak, konektor. Ale tak zase v tej dobe mali aj čas, ľudia sa neponáhľali v prvom rade a tie veci robili na pijánku a pohodu. Lebo potom vlastne sú 6 šrob, tuto už len 5, čo sa týka reproduktorov a teoreticky by to mohlo byť vonka. Rozmýšľam, či si povoliť tú mechaniku a až na záver si roztrhnať membrány na reproduktoroch, alebo to urobím v opačnom poradí. Neviem. Vymyslím. Tak, nakoniec som sa rozhodol, že najprv si vyťahnem toto výstupy na ten mikrofón, sluchátko room, ja. A zľahké natočením, lebo z jednej strany je len výlisok, z druhej strany je henten oný a bol chytaný tou najmenšou šrobkou, aká tu kedy bola, hej. To sú úplne šrobky, ktoré už nenájdete, keď vám spadnú. No, môžeme ísť ďalej a ďalej. Reproduktory sú uvoľnené, jeden je aj zložený, druhý drží ešte na mieste, inak sú strašne prilepené tým bekom. A neviem, ako to robia ostatní, ale ja by som si nerobil bordel v šrobkách iných. Tak si tieto šrobočky z reproduktorov dám samostatne. Bo ono sa vám nazbiera toho spojovacieho materiálu. No a potom si môžete vyberať dierky, do ktorých to budete skrutkovať. No, tak 20 gramov, tak za 5 tácov, hej. Dobre. A už len toto, tuto. No, už si musíte uchytiť tak, aby ste nenarobili škodu väčšiu, ako musí byť. Inak vnútro nič moc, hej. Taká špecia sa nekoná, ale ja myslím, že je to parádne. Inak tie magnety. Krci, to mi to popriťahovalo všetko, čo bolo kovové. A ostáva nám henta ona, tento bázmek. A ten by mal byť na nejakých 4 plus VU metre, nejaké 2. No, tak ešte toto zhodím a hádam, už budem mať v rukách všetko, čo je potrebné. Aby to náhodou nešlo normálne, hej. Tak tu mám jeden plošáčik s červenou ledkou, že vraj stereo. A
vlastne spätne treba založiť si plošáčik, treba si založiť veometre a až potom sa zakladá mechanika. A na mechaniku máme tiež nejaké tie šrobočky, ktoré sa tu nakúpili. A ja ich z lahúčka umiestním do príslušného sáčka Š na C2 pozícia H28, hej. Keď si to ani neotvorím, tieto sáčky. Je, to je tak dobré, že to už ani neotvoríte. Dobre. Tak teoreticky, ak zhodím tú letku, už by to mohlo byť oddelené. Tu máme posledných odolávajúcich, takisto so štvoricou malých skrutiek, ktoré si dáme na neznáme miesto. Ale najprv si ich pomenujeme. Tu máme ukazovatele. Proste takýmto spôsobom, ako ste mali možnosť vidieť, to úplne fantastične tuto chodí a nemá to sebe menší problém. Takže si to fantastične nasunieme naspäť. Už keď sme si to tak fantastične tu urobili, hej. Máme ľavý, pravý, východnú, západnú normu. Potom tu máme to ten skelet, hej, z ktorého potrebujeme len túto prednú časť. A to by ste nežekli, jak sa to dáva dole. To, když vám budú vyprávieť, tak budete chtiť, aby vám to vyprávil znova. Áno, už som stratil jednu, takú jednu, malú, nenápadnú. Áno, aj to vonka. Fajn. No, to budete koukať, to budete čúčať. Tu keď sa pozriete, je to plexisklo a to, čo sa javilo ako taká bezpečnostná šroba, je vlastne len taký štiftík, ktorý sa vám roztiahne na druhej strane, o to ľahšie sa vytiahne vonka. Dobre, takže jedno plexisklo máme, aby sme vedeli urobiť údržbu. Toto vnútorné, to je taká zákernosť, lebo okrem toho, že má takisto také zahnuté veci, ktoré ho držia na mieste, neviem, aha, vidno, áno, je to vidno. Proste sa jedná o tento tú vec. Oni sú po obvode. Ale to nie je všetko. Oni okrem toho tam dali podľa všetkého oboj stránku. Takú pásku lepiacu, ktorá to ešte fixuje. Ja uvidím. Jak sa mi bude chcieť, zložím to dole. Predsa len ľahšie sa to čistí, ľahšie sa to leští. Takže toto máme, už nám ostáva len tá trafa vzadu, aby som mal aj tú druhú stranu v ruke. Toto tak zľahka odsuniem, akože preč. Že je preč a tak. A teoreticky máme to rozoberaté. No, to je paráda inak. To kadek toto rozoberie a potom to kadek to musí skladať za ním. No, takže ja už polovicu roboty mám hotovú vlastne, hej. Tu budem fakturovať len polovicu ceny za rozobratie a zbytných 1000 eur odpustím. Dobre, takže ešte druhú stranu, aby som to mal v ruke, nech to môžem začať nejako poctivo aj čistiť alebo čo. Zdroje už tiež vonka. Taká trojica štandardov plus štvrtá šrobka zamaskovaná pod pluskovým púzdrom. Ostáva odpojiť len plusko, to sa dá pekne odletovať a mínusko, no to bude väčšia zábava, ja neviem, či to neroštiknem a následne to zletujem a zafúknem, lebo nechce sa mi ísť do tých letovaní nuka na tých strunkách. Aký pekný magnetofón to bol, normálne aj fungoval jeden čas. Tak podarilo sa to zložiť dole, treba to dávať dole veľmi opatrne, ono to má také západky, ktoré už ten plást nie je nový, hej. A plus to tí exoti prilepili z lahúčka v týchto rohoch, kde sú mikráky. Takže ak si to budete drapať za každú cenu a na krv, tak si pozohínate celý tento rám a budete spokojní, jo, taký budete na seba pyšný ako nikto na svete. Dobre, zdalo by sa, že už som dosť špinavý, hej, takto keď sa pozriem, tak vľahka. Nejaké ten bordel sa tam furt nájde, hej. A už je asi najvyšší čas, chudáka,
nejako trošku ovlážiť niečím iným ako doteraz. Nechce sa mi už skladať tieto tu, aj keď je to jemná preliačina, ale ja s tým nemám čo robiť. Ja, keby to bolo tak, že je to vrazené dnuka, to nepoviem aj pol slova, tak furt čokoľvek iné je lepšie. Ale s touto jemnou preliačinou ja neurobím nič, čo by vizuálne bolo dobré. Jedna vec sa dá urobiť určite, napríklad by sa to dalo vymeniť za nové. Hej. Takže idem zobrať tohto tu nešťastníka a idem mu dať nejakú ľahkú kúpeľ a trošku starostlivosti. Pozadie, to je normálne, to nie je plást, to bude kovové, to bude vložené. Ako keď sa len zlahúčka prejde. Zase netreba tlačiť. To platí to isté, čo u stupníc, u rádií. Vy dokážete poškodiť aj ten nástrek. A už to nikdy nedáte dokopy. Furt to bude vidno a budete, takisto vás to bude mrzeť zbytočne. Dobre. Tak zahájim akciu očistú. Ale ja si myslím, že týmto sme pre dnešok vyčerpali tento námet. A najbližší asi až možno cez víkend sa k tomu dostane, možno až ďalší týždeň, by sme pokračovali ďalej preskúmom tých dosiek, čo sme vybrali vonka, aby predsa len to treba separovať poctivo, hej, aby nebol ten plast tej medi a tak. A skontrolujeme si, jak je to vôbec navrhnuté, jak vyzerajú tie koncové spínače v tej mechanike, čo by bolo tak asi vymeniť, v akom stave sú kondenzátory, no a následne tá mechanika nás zaujíma. Určite nás zaujímajú rozmery remienkov, lebo tie niektoré ja nebudem mať. To viem už teraz, že bohužiaľ. Je tam nejaké to trecie obloženie, čo by nám mohlo robiť ten prúser v pretáčaní, uvidíme. A máme tam hlavu, to ešte sme ani nepozreli, jak moc je zjetá, jo. Zdali ten matroš byl dobrej. A takisto pri tlačnú kladku, i keď tá zjavila známky, akože žijem ďalej, hojadím ďa, po toľkých rokoch ja už veľmi pochybujem, že sú to originál veci. Ak sú to originál veci a tá guma bude dobrá, tak tým pádom by celý gumárenský priemysel mal ukončiť svoju činnosť, alebo možno kvôli tomu sa drží, že vyrába šmejdy a tým pádom tých gum je treba ešte viac asi, aby takí blbci sa už nerodili. Dobre, tak. Takže budúci týždeň sa uvidíme. Fajn.